Ahoj všetci, vítam vás pri mojom narodeninovom vlogu. Teraz je práve moje narodeninové ráno. Myslím si, že za takých 15 minút to bude presne 27 rokov, čo som sa narodila a z čoho sa veľmi teším, lebo na 27. narodeniny som sa veľmi tešila a rozhodla som sa, že urobím dnes aj takýto špeciálny vlog na môj kanál, nielen na náš vlogovací. Takže vítajte u mňa a dúfam, že to zvládnem, pretože to bude trošku iné, ako keď vlogujem na vlogovací kanál, ale tak dúfam, že to zvládnem. Vonku dnes zase strašne fúka, takže pochybujem, že mi tieto vlny vydržia celý deň, skôr by som tak typovala takých 15 minút. Takže si ich musím rýchlo užiť, kým mi celé padne. Práve sme pred Auparku a ideme sa napapať, pretože sme hrozne hladní a pretože mám narodeniny. Takže si ideme dať narodeninový obed. A dojde aj Martuška, aby sme to tak spolu trošku oslavili, pretože zajtrajšia oslava, ktorá sa mala konať u nás doma, sa odkladá. Niektorí možno nepoznáte ešte moju mamu, pretože viem, že mnohí z vás nepozeráte vlogy, takže vám teraz ukážem moju mamu. To je Martuška. Dobrý deň. Ahojte všetci, teším sa, že môžem aj ja trošičku prispieť nejakému videjku. No to je mama. A dobre, a čo som mala povedať? Dobre. Vystrihni. Čo? Tak to určite nevystrihnem teraz. To vždy, keď niekto povie to vystrihni, tak sa to jednoznačne. No a ideme si dať jedlo, pretože sme naozaj hladní. Dúfam, že majú kačičku. To musia mať. Dúfam. Toto je moja mega obľúbená dezertová kombinácia. Také akože tiramisu, jemný piškot a taká nejaká mliečná vec, buď mascarpone, alebo tvároch, alebo niečo také. A k tomu potom broskinky v náleve. To proste milujem. Rozhodli sme sa teda, že nás mamina, a teda, že spolu s maminou pôjdeme teraz na tú železnú pozrieť sa tam za malinkým. Nikdy si nebol na lanovke? Daj. Tak pozeraj, ja ti to ukážem. Ukáž mi to. Že tu dneska nikto na lanovky nečakal. Týždeň. Pozrite, ako tu krásne svieti slniečko. Teraz môžeme natáčať iba telefónom, lebo sa nám vybil celý foťák. Ale tuto je vlastne to miestečko. Krásne. A vlastne takto krásne tu stále svieti slniečko. A tuto sme ho vlastne vysypali. Teda nie je jeho, no, popolček. Tu však. Tu. Tak to nech na nás svieti. Hej. Cítim tú sílu. No ja. Ale teraz niečo padá. Čo to je? Niečo z neba. Mami. My tu máme trošku teraz takú diskotéku, pretože viete, ja vám poviem jednu vec. Ja totiž to milujem chodiť na diskotéky a milujem tancovať a milujem dobrú hudbu. If you want it, take it. I should have said it before. Try to hide it, fake it. I can't pretend anymore. I only wanna die alive. Want a hand off a broken heart. Ooh, I need the time of my life. Just give it up, do something. Everybody go through something. Move it up, turn it up, turn it up, turn it up tonight. Everybody go through something. Run it up, run it up, run it up, run it up tonight. Maria, nech môže žiť. Už tu máme návštevníkov. Vítajte, vítajte. Dobrý
Dobrý deň! Nie je to teraz, to už potom, áno, to malo byť prvé práve, čo, no, teda, ideš, otváraj. Veľký detail, veľký detail. Opa. Áno. Dobre, tak idem na to. 5, 4, 3, 2, 1. Všetko najlepšie. Ďakujem. No, Marta, ako sa vždy zo všetky najviac teším. Čo si si želala? Neprezradím. Je to tajné. Môj príbeh nekončí, ja ďalej dám, padám viac než stávam. Svoju dušu dám na misku prázdnych mám. Ještě nekončím, já jedu dál a rvu se za svý práva. Si mi to zobral. Bola by tvoja verzia. Nebola, Ale bola by. daj mi ještě. Už tam nebude, to už bude moje. Ešte nekončím, ja som tu dal. Takéto krásne kvetinky som dostala, aj keď ja nemám rada rezané kvety, lebo mne je to potom ľúto, že to tak rýchlo uhynie a radšej mám v kochličku. Ale ako sú pekná, viem, že Deško, on je taký gentleman, že on to rád nosí proste rezané kvetinky, takže u neho to ako je taká výnimka. Videli ste už moju korunu? Veď celý deň sa na ňu pozeráme. Je super.